Čomu prisudzujete úspech vašeho tímu? Tak určite hlavne je to tá sila tých kopačiek, pretože sme sa vybavili oproti minulému roku, to bolo... Čo robíš? Áno, vidíme. Minulý rok sme práve na tom pohoreli, že ostatní mali kopačky, my nie, tentokrát všetci teda chlapci boli kopačky a v tom je to. Áno, čiže výbava, jednoznačne výbava. Gratulujem vám teda k víťazstvu. Ďakujem. Nech sa vám darí aj na Zdar športovému dňu.